vítajte v základnej škole Žofie Bosniakovej. Rada by som vás prevádzala po priestoroch našej školy, aby ste sa oboznámili, v akých triedach sa učíme a v učebniach. Tak nech sa páči. Každé ráno prichádzajú žiaci do školy cez šatňu. Naša šatňa je veľmi pekná, každý žiak má svoju skrinku, kde si odkladá veci. Dôležité však je nezabudnúť si tie kľúče, aby ste sa potom do tej skrinky mohli dostať, ale aj s tým vám pomôže pán školník alebo pani upratovačka. Zo šatne potom prechádzame na chodbu, kde je však dnes prednáška o deťoch s Downovým syndromom a preto len cez tú chodbu teraz prejdeme. Nachádzame sa na prvom stupni, akurát všetky detičky počúvajú prednášku. Na každom poschodí máme takéto miesto pre separáciu odpadu, kde sa deti odmala učia, ako správne separovať odpad. Teraz sa nachádzame na druhom stupni. To neviem, kde sú. Pozrieme, nakúkneme do niektorej triedy. Čo tu majú? Dobrý deň. Prišli sme vás pozrieť. Čo robíte? Deti majú akurát hodinu. Akú máte hodinu? Geografiu. Geografie. Pán učiteľ, mohol by si povedať, že ako sa žiaci učia geografiu? Tak ide im to. Celkom sú takí šikovní. Teraz akurát opakujeme na písomku. Hej. Áno, ja musím povedať, že toto je veľmi šikovná trieda, ale pár žiačok tu chýba, pretože reprezentujú školu vo Vybijanej. Takže im držíme palce však. Vstupujeme do najobľúbenejšej špeciálnej učebne, učebne informatiky. V tejto učebni sa žiaci učia nielen ovládať prácu s počítačom, s rôznymi aplikáciami, ale v súčasnosti veľmi radi pracujú s rôznymi druhmi robotov a učia sa základy robotiky. Takisto z Lega stavajú autá a tie potom programujú. Tu máme pani upratovačku, ktorá sa stará o naše hygienické priestory, aby boli vždy všetko čisté a pripravené. Tak čo, umývajú si tí žiaci tie ruky? Ale umývajú. Až moc. Vidíme, že akurát prednáška asi skončila. Tak poďme sa pozrieť ešte do jednej triedy. Dobrý, sete žiaci, pracujte. My sme sa na vás prišli pozrieť, že ako robíte. Vidím, že toto je môj najobľúbenejší predmet, ktorý akurát žiaci majú. Ja sa spýtam aj vás, koho je matematika najobľúbenejší predmet? Jeden, dva, tri, štyri, päť rúk hore. Ja som myslela, že žiadna, tak to ste ma normálne prekvapili. A ja. Hej? Bo matematika je predmet, ktorý teda ja učím, tak to asi viete, tak preto vám to hovorím. Vidím, že sa učíte počítať delenie jednociferným číslom.
Ďakujeme veľmi pekne. Tuto je tiež dôležitá miestnosť, tu sú vždy pani upratovačky a pán školník, ktorí vám tiež radi pomôžu. Pozrieme tuto, či tu nie je tu pán školník, lebo pán školník musí chodiť po priestoroch školy a kontrolovať, či je všetko v poriadku, stará sa o vašu bezpečnosť a opravuje všetko to, čo nedopatrením pokazíte. V škole máme po vyučovaní aj oddelenia školského klubu, kde si žiaci oddychnú, robia rôzne výrobky, často chodia na prechádzky, športujú. Okrem poobedného radného klubu žiaci môžu chodiť aj do radného školského klubu, takže je o nich postarané, pokiaľ vaši rodičia neprídu domov z práce. Jednou z nových učební, ktoré akurát budujeme, je učebňa Politechniky, tak sa pozrieme, čo sa v nej nachádza. V tejto učební sa budú žiaci učiť základom práce s náradím, robotiku, budú vytvárať rôzne výtvarné práce a budú sa zoznamovať so základmi techniky. Akurát tu máme aj pár žiakov, ale niektorí chýbajú, pretože zasa aj tieto dievčatá reprezentujú školu dnes vo Vybijanej, tak preto ich tu máme tak málo. Je tu aj pán školník, ktorého som predtým spomínala, ale ako som vám povedala, vždy ho nájdeme niekde v areáli školy. Tu máme jedného výskumníka, tak vítajte znovu v našej novej učebni. To je učebňa, kde sa budú učiť žiaci také praktické veci, spája viacero predmetov. Žiaci sa tu budú učiť praktické veci, je to učebňa, ktorá spája viacero predmetov a má taký moderný názov STEM učebňa. Je tu zameraná hlavne na biológiu, kde sa žiaci stretnú s takými praktickými problémami. Tak sme v učebni, kde sa žiaci stretávajú s praktickými problémami. Na jar bude našim veľkým problémom. Povedzte, deti, čo? Čo to máte na obrázku? Prosím? Nie je to voš? Máme tam niečo, čoho sa obávame vždy na jar, v zime až tak kliešť, hej? A máte tam špeciálne tie mikroskopy. V tých preparátoch sa nachádza akurát kliešť, taký miniatúrny, a tu na obrazovke môžete vidieť, že keď je zväčšený, tak vyzerá hrôzo strašne, nie? Takže deti tu budú riešiť praktické problémy, budú pozorovať našu prírodu, budú si vytvárať vlastné obrázky, ktoré potom môžu využívať v prezentáciách. Týmka, radšej sa učíš praktické veci, alebo sa jednoduchšie naučíš zo zošita naspamäť, alebo si to radšej odskúšaš? Asi praktické radšej, lebo to sa lepšie učí, tak asi to ľahšie zapamätám. Čo ťa prvé napadne, keď sa povie škola? No, mám tu dobré kamarátky a je tu s nimi sranda cez prestávky a aj učitelia sú tu milí. Ďakujem. Naozaj je dôležité, aby deti boli v takých kolektívoch, v ktorých sa dobre cítia, a preto škola robí aj rôzne preventívne programy, ktoré sú zamerané na budovanie dobrého kolektívu. Môžeme sa pozrieť aj na žiakov na prvom stupni, ako sa učia, a pôjdeme do tej triedy, kde sú prváci. Dobrý deň, milí žiaci. Tak, toto sú naši prváci a ja by som sa ich rada opýtala, aký predmet majú teraz? Pálko, slovenčinu. Idú čítať? Už sme čítali text v divadle a teraz nebudeme vypracovávať takúto stranu. Neprečítal by nám niektorý z vás ten článok v divadle? Divadle. Prváci išli
do babkového divadla. Veľmi sa tešili. Vedeli, že majú, že sa majú správať slušne. Výborne, ešte ani neskončila prvý ročník a ako krásne číta. A ešte sa spýtame jedného, kto ešte dáme nejakého chlapca, kto? Veď neboli v divadle prvýkrát. Ja som bola v divadle aj v nedeľu na balete. Veľmi sa mi to páčilo. Ďakujem veľmi pekne, Tiborko. Krásne čítate, ale spýtame sa pani učiteľky, či všetci takto pekne čítajú, či ešte to niektorí musia dobehnúť. No, musím povedať, že v tejto triede naozaj sa všetkým veľmi darí pekne čítať, aj keď niektorí majú možno, že trošku pomalšie tempo, ale čítajú správne a bez chyby. Niektorým to ide lepšie a niektorým pomalšie, ale všetci robia výborné pokroky od začiatku roka. A ja sa spýtam takú otázku, čo sa pýtam všetkých prvákov, že či by sa chceli vrátiť do škôlky? Či je niekto, kto by sa chcel vrátiť do škôlky? A najdu sa, aha, to koľko tu je rúk, že by išli ešte, ale to by ste potom nevedeli čítať, písať, počítať. To sa naučíte iba v škole. No, tak každý by tam išiel za niečím iným. No. Dobre. A opýtame sa Janka. Janko, tebe sa páči v škole? Áno. A čo sa ti najviac páči? Matematika. To som zasa rada, lebo matematika to je môj predmet. Kto má rád matematiku? A teraz to môžeme porovnať so žiakmi z 5. triedy. A tu vidím, že skoro, no všetci. Všetci majú rád matematiku. Už sa teším, keď budete na tom druhom stupni. Ďakujem veľmi pekne. Na našej školskej chodbe prebiehajú aj rôzne akcie. Dnes teraz je tam akurát akcia o deťoch s Downovým syndromom pre druhý stupeň, ale stretávame sa tu pri rôznych projektových dňoch, ako je tekvičkový deň, deň zdravia, akadémia, misijné trhy. Často robíme aj také spoločné akcie, ako sú hodiny s triednym učiteľom, kde sa viac poznáte ako kolektívy. V našej škole sa veľmi radi venujeme všetci športu. Organizujeme aj turnaj o pohár Žofie Bosňakovej vo futbale a tento rok by sme radi aj pre dievčatá niečo, lebo veľmi radi by chceli aj dievčatá v niečom vyniknúť, takže by sme radi zorganizovali vo Vybijanej turnaj. Môžeme sa ísť pozrieť do telocvične, akú peknú telocvičňu používame. Po tejto veľmi peknej chodbe chodívame každý deň na obedy, ktoré pre nás pripravujú pani kuchárky, na ktoré sa vždy tešíme už od 3. vyučovacej hodiny. Akurát tu nie je žiadna vyučovacia hodina, ale telesnú výchovu budete mať v takejto krásnej, veľkej telocvični, kde sa naučíte okrem rôznych gymnastických výkonov aj kolektívne hry ako futbal, volejbal. A tuto organizujeme tie turnaje, ktoré sú s regionálnou pôsobnosťou a radi vás v budúcnosti na nich privítame. Tak na záver tie najdôležitejšie priestory a to je zborovňa a riaditeľňa. No, poďme najskôr do riaditeľne. O riaditeľni sa hovorí, že tam sa chodí na koberec, ale tu chodia aj žiaci, keď ich chceme pochváliť za niečo, čo urobili, ale samozrejme, často tu máme aj beťárov, ktorí musíme dohovoriť, že niečo zle urobili. Dôležitým členom nášho kolektívu je naša pani ekonomka, ktorá pracuje, vidíme, ten stôl je naozaj zavalený spismi. Pani ekonomka, ako je v škole? V škole je veľmi dobre. Toto som sa nedokázala opýtať žiakov. Tak sa pýtam preto pani ekonomky. Ekonomka povie. Tak to musí byť. To
ona sa cíti dobre. Druhá dôležitá miestnosť v škole je zborovňa, kde sú učitelia cez prestávku alebo na poradách. Ideme sa pozrieť tuto k týmto smelším pánom učiteľom z prvého stupňa. To sa spýtame pani učiteľky, že či má dobrých žiakov. No ja ako asistent musím povedať, že áno. Dobrý. Ja som sa pýtala pani ekonomky, že či sa jej páči v škole, lebo žiakov som to nemala odvahu, tak sa spýtam aj pani učiteľky Poliakovej. Áno, páči sa mi to veľmi. Je to super kolektív, dobrí žiaci. To som veľmi rada, že učitelia chvália svojich žiakov, lebo nie tak vždy to je. Ale myslím, že ona má veľmi dobrú triedu, pani učiteľka, to sú také veľmi dobré dievčatka, také naše pomocničky. No ale zborovňa sa nám akosi vyprázdnila pred kamerou pána farára. Hlavný rozprávač je na vybijanej. Ešte máme Katku, to je tiež veľmi dôležitý člen učiteľského zboru, pretože pani učiteľka Adamčíková je naša špeciálna pedagogička. Ona sa venuje detičkám, ktoré majú problémy a je to naozaj pani učiteľka, na ktorú sa vždy môžete obrátiť, ak vaše dieťatko má problém. Chcela by som sa pani učiteľky spýtať, že či je dobrá spolupráca medzi rodičmi a žiakmi, ktorí potrebujú nejaké podporné opatrenia. Áno, spolupráca je teda výborná s rodičmi. Zaujímajú sa teda aj o výchovno-vzdelávací proces, o tom, ako deti napredujú, o tom, aký teda majú plán. Každé to dieťa má vypracovaný svoj plán. Takisto sa zaujímajú aj o mimoškolské teda aktivity, aké ponúka škola. A to je asi všetko. Ďakujem veľmi pekne. Toto je naša chodba, kde sa žiaci stretávajú cez prestávku, kde si môžu zahrať stolný tenis, môžu sa porozprávať, môžu čítať knižky. A ja som veľmi rada, keď niektorých žiakov nájdem, že si pred vyučovaním opakujú učivo. Tu sa stretnú mladší žiaci so staršími, takže sa spoznáme celá škola. Chcem vám poďakovať za to, že ste mali trpezlivosť prejsť priestory našej školy a prajem vám príjemný a pekný deň.